Čus bus autobus, vítajte pri ďalšom mobilnom vlogu. Vidíte, že som vonku, papučky nahodené, to čistý svek. No a chcel som vám takto povedať prostredníctvom mobilného vlogu, že sa blíži Veľká noc a ideme na prázdniny aj s Majom, takže dovtedy určite vyjdú nejaké videjka, čo sme pripravovali, ale neviem, nie som si istý. Ja určite vydám tie, čo som pripravil. No a chcel by som vás všetkých poprosiť, aby ste sa pripravili na také menšie challenge, ktoré prídu. No a chcel by som povedať, že začnem natáčať novú sériu Cestovateľský denník. Vlastne niečo také, ako natáča Herdin. Tí, ktorí ho pozeráte, tak možno viete, o kom hovorím. No a proste natáča takú sériu, že kdekoľvek pôjde, no tak natočí niečo, nejaké videjko. No a niečo také podobné, teraz nejaký debil hučí s pivou. No a niečo také podobné by som chcel natáčať aj ja. A začali by sme hneď tu, tento veľkonočný výlet. Takže nová séria vás určite bude čakať. No a to je asi všetko z dnešného videjka. Ďalej ďakujem všetkým, ktorí si kúkli na včerajší livestream z Minecraftu aj s Majom, takže bol to prvý spoločný livestream, takže ďakujeme všetkým, čo tam boli. Nebolo to na YouTube, bolo to na Twitchi, čo trošku odrádza fanúšikov, lebo skôr tam chodia tí zahraniční, lebo sa pozerajú v angličtine, no a tým Slovákom trochu nám nerozumiejú. Takže určite ďakujem tým, ktorí sa pozerali, bolo to z Minecraftu. Počkajte, ja som pľúval na obrazovku. No a takže začneme tie cestovateľské denníky a budeme tam točiť aj challenge. Objednal som si Joy Beans, ideme sa pozrieť, či mi prišli. Takže ako vidíte, schránka je prázdna, ešte neprišli. No dnes, zajtra by mali prísť, neviem či večer, alebo teraz prídu. No proste je to jedno, budeme točiť aj challenge, takže sa na to tešte a to je z dnešného mobilného vlogu všetko, takže uvidíme sa na budúce. Čusík, busík, autobusík.